meine Damen und Herren, das ist slowakische Nationalparlament. Entschuldige, 5 Minuten Pauza. Ahojte, vy ste ma našli? Čo tu robím? Brigádujem. No, prevádzam nemeckých turistov pred našim parlamentom. Kto mi to vybavil? No, naši poslanci. Veď viete, že máme rubriku Bez kravaty. No v istom dobrom, veľmi populárnom rádiu sme nachytali 6 našich poslancov. Oni si mysleli, že sú v živom vysielaní a namiesto toho živý som tam bol iba ja. No a teraz mi pomohli brigadovať, lebo sa mi nedarí. No, das ist große Haus und bitte. Nie, určite nejdem cez mŕtvoly, parlament je moja práca. Čo dnes bude možné? Keď som nachytával Zuzanu, bolo ešte všetko v poriadku. Ešte som sa na svoju prácu tešil. Ale potom sa proti mne spikol celý môj štáb a priznám sa vám, už vôbec nemám chuť niečo robiť. Žúrka mi. Zastav do Píter, však ho nemôžem zraziť. Len sa pozrite, ako sa tešili. V našom programe sme privítali političku mnohých tvárí a mnohých politických názorov. Politik môže meniť svoje názory, ale svojmu programu by mal zostať verný. A Zuzana je nášmu programu verná už roky. Ja chcem zostať verná tomuto programu a myslím si, že tá slušnosť sa práve vytratila. Slušní sme, len čo je pravda. Zuzana Martináková, cez deň politička, večer mamička. V spolupráci s rádiom, ktoré anglicky znie veľmi dobré, sme pripravili anketu, ktorej názov je Bez kravaty. A raz mesačne pozývame do živého vysielania politika, ktorý sa v poslucháčskom rebríčku umiestnil na tom najvyššom mieste. A Zuzana Martináková presvedčivo vyhrala. Čo to bola za anketa? To je, viete čo, to tu nikde Ja už mám. som úplne... Ale nemám to tu, že... No v podstate to je ako rebríček obľúbenosti. To bola jedna jediná otázka. Všetci tí, ktorí telefonovali alebo mailovali, alebo proste mali ako kontakt s nimi. Gašparovič. Tak proste sme im volali naspäť a však tam koľko 1400, takže okolo 1500 ľudí muselo byť minimálne, možno že aj viac. Fíha. Takže to bola dosť veľká anketa. To je, páni moji. Takže ako to je super, no tak to sme ešte vôbec nerobili a preto rýchlo, že urobme, však bude čo. Je sranda, to som prekvapená, ale ináč. No. Tak čo? Taká zlá som bola tento rok a mňa sa to páči. Ale tak... Bela Zajac, to No asi to tým ľuďom akože normálne, že ich to inšpiruje, ale proste, že... Zajac je fakt sympatiák, veľký. Že im to berie, no nejako. Gašparovič normálne, ak to všetko stúplo hore. Gašparovič, no. 8. Gašparovič bude hviezda. To nepokazí, to bude jeden z najobľúbenejších prezidentov. A padlo mu to jak slepému kurať v zrno celá funkcia. Tak, kto by to povedal, no? Nie, to v politike je to fakt medzi nebom a zemou. To je, ako niečo je naštartované úplne podľa všetkých poučiek. Všetko, ako má byť a nezafunguje to. A naopak niečo, čo absolútne odporuje všetkým skúsenostiam a poučkám a naraz niečo zaberie, nejaká vlna príde, úplná náhoda. Dámy a páni, prajem vám všetkým príjemný dobrý večer. Tak ako ste počuli, nová talk show je na svete, dostala názov Bez kravaty. No a ja hneď musím tuto v úvode veľmi rád teda privítať nášho jediného hostia, ktorý tu dnes večer s nami bude, pani Zuzana Martináková. Pekný večer vám prajem. Príjemný podvečer, želám. No ja som naozaj veľmi rád, že ste teda prišli. Zase na druhej strane povedzme si pravdu, víťaz by neprišiel? No, to by sa nepatrilo. To by sa nepatrilo. Treba sa veľmi pekne poďakovať. Pani Martináková u nás vyhrala rebríček obľúbenosti politikov. My sme dávali našim poslucháčom iba v podstate jednu otázku. Najsympatickejší politik. Mali ste teda vy odpovedať a naozaj sme radi, že ste dostali vy teda konkrétne, pani Martináková, 1486 hlasov. To je nádherné. Na druhom mieste bol pán Bugár nejakých o 200 menej, no tak ako... Ale určite sa neurazí, ja tomu pevne verím, že nie. Nie, neurazí sa. Ja mu to odovzdám, je to krásny úspech. Máme tam niekoho? Zdravíčko, pekný večer, prajem, kto je tam? Chcel som sa spýtať, lebo pani Martináková, vy keď ste aj na obrazovke, alebo keď vás vidím ako v nejakej relácii,
strašne taká, neviem, ako by som to povedal, erotika z vás. To som sa spýtať, že ako to vlastne robíte, ako máte v tom nejakú, ja neviem, Ako myslíš tu vizáž, predpokladám, hej? No viete čo, tak nejako k tomu, čo vy hovoríte, teda, že čo asi z toho vyžaruje, tak na to sa nejako špeciálne nepripravujem. To hovorím úplne zodpovedne. Ja sa tak zvyknem upravovať celý život rovnako. Mnoho ľudí, ktorí ma poznali ako mladú, mi hovoria, že som sa skoro vôbec nezmenila, aj keď vrásky pribúdajú, to je úplne jasné. Takže asi taký nejaký, keď sa pozerám na seba do zrkadla, tak chcem vidieť stále ten istý obraz približne. Opäť tam niekoho máme, pekný večer prajem, kto je tam? Dobrý večer, tu je pán Skrešová. Ja nechcem hovoriť, či som nabrúsený, či nie som nabrúsený. No, jedno chcem povedať. To mne to jedno, či to žena, či to muž. Či klame, či neklame. To je ako ja znám všetkých politikov, tak znám i vás. Tak krásne rozprávate, usmievate sa sebe i robíte si všetko len pre sebe. To, čo sú pláne reči, že dáme ľuďom, dáme to. I tam si trimece milióny, desiatky miliónov korun si rozdávate sebe. A čo máme my? Co budeme žrať my? Trávuše, no? Rozumieceme? Ja, áno, samozrejme, že sme potom... Počkajte. Nie je dobre, keď ona rozpráva tu ako, či ona vyhrala vašu anketu, či nevyhrala, to ma nezaujíma. Nás zaujíma, že nemám hlas, že mi odišiel hlas. Čo mám robiť? Tak bez hlasu môžem ísť do rici, rozumiete? V každom prípade vám želáme uzdravenie, lebo dobré zdravie je základom všetkého, aj iného životného postoja. Ja mám po Slovensku sieť poradní, kde radíme a pomáhame ľuďom, takže môžeme sa stretnúť niekde v takéto poradni. Vy asi naozaj dobre v tom korčulujete, ale musím povedať, že som znechutená, pretože počúvam z rôznych strán o tom, aká ste kariéristka. Veľmi sa mi to nepáči. Keďže máte doma synov, máte doma muža, nie som s tým stotožnená, že tak často chodíte do parlamentu a idete cez mŕtvoly, doslova do písmena, vidím to na tej televíznej obrazovke, keď vás počúvam. Nie, určite nejdem cez mŕtvoly, parlament je moja práca. Ja si nemyslím, že je to na škodu, keď chce človek niečo dokázať a keď robí všetko preto, aby svoju robotu robil dobre. Toto je všetko, ja sa samozrejme s tým stretávam, že keď niekto robí naplno svoju prácu, že je nejaký kariérista, ja s tým nesúhlasím. Ten, koho to baví, ten si chce robiť tú robotu dobre a ja si myslím, že patrím medzi takýchto ľudí. Dobrý večer, volám sa Mohamed, som student politológie tu fakulta Bratislava, Maroko. Ja som, haló? Áno, počujeme jasné. Ja som študent tu, ja mám zlý signál, ja nie som ďaleko, bývam na hotel Bratislava, mi student, ja veľmi rád, moja politická žena je pani Martinák. Ďakujem pekne. Strašne jedna prosba. No, počúvame. Môže, как у нас святок, druhý deň, nedeľa, zajtra. Môžem ja dať svoje republike radosť, takže ja som chcel doniesť kvet pani Martinák snou zaspievať náš sviatočný pieseň. No, výborne. Ja síce zajtra asi... Ne, ja môžem, tu 5 minút som tu, ja hotel Bratislava bývam. Dobre, tak po skončení relácie, dobre? No, keď to stihneš, tak sa ponáhľaj, no. Môžem čo mňa chtajú, ja si moja, musíme, dobre, ja idem, si moja tým vlastný. Dobre, ja idem. Dobre, keď to stihneš, tak samozrejme budeme tu, však máme tu ešte teda dosť veľa času, ale v tejto chvíli si zahráme pesničku, takže keď to stihneš, tak dobehni k nám. Študent politológie z Maroka, Pane Bože, dúfam, že tu nepríde celá slupa. Z hotela Bratislavy to má šancu ako stihnúť, a to je tu. Dobre. To si vy zapíšite, že som stichol a ja kúpil aj veľký kytica. My zahraniční študent vedeli, čo sa môže. Tak toto bude zaujímavá situácia, pretože my sme nechceli nejako veriť, že by Abdul došiel, ale Abdul, že by došiel. Klope na dvere. A naozaj?
Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Martina, všetko, ste moje najlepšia politička. Ďakujem veľmi pekne. No tak to počujete v priamom prenose. Abdul teda došiel a je to fakt Abdul. Ahmed. Ahmed, rado sme ne. Salam ďaleke, môže, to je náš piesen, národ, môže, slúbil ste a celé strane, že zaspievate. Zaspievať? Abdul si zaspievať, no. To je... To my máme zaspievať? Ne, ja, to je refren. VP iskalam, tikke del kalam. Refren, ja. VP iskalam, tikke del kalam. Ma terenne, ma segel hava bedadaj. Peťo, No vieš tak čo, to je prosím ťa, daj to úžasné. dole pod más, lebo... No tak toto som ešte... To je úžasné. My sme pochopili z toho, že vy máte sviatok nejaký. Pri príležitosti toho sviatku asi teda spievate aj tieto piesne. A ste z Maroka, ak som dobre pochopila. To je, celé to mi je národný piesen náš. Vaša národná Aha, pieseň. To je dobre, no. krásne. Tak, No, tak, trošku bližšie mikrofónu, dobre? Tak, tak. Tallej hava, ja bibi, tallej hava. Ja emel hava, ja bibi emel hava. Ma yamtini, meynadi, ya bibi mi meshena. Tallem mamar kaydani visen, ay vay, hakayna. Bebe kalam. To je refren. Bebe kalam, tikke del kalam. To je Bože, dobre, slovenské je, že nikdy nehovor, nikdy nehovor, nikdy. To je. Ta je lhava, ja bibi se lhava. No, môže sa stať, že to nie. Dobre. Tak, velice, to je najšťastnejšia sviatok pre mňa. Salam, salam. Allah, ja fendia. Ďakujem veľmi pekne. Videli ste? Vôbec ma nespoznala. Nepotrebuje okuliare? Náročné. V priamom prenose. Vieš to, jak rozpráva ten človek? V Maroku sa jak rozpráva však. Toto, čo som videl, to jak mala... Ja tu to nechal. Prepačte, to som niekde stratil prsten. Tu mám. Salam. Pani Martinák, veľká láska moja veľmi medzi vás. To, čo vy ste dokázali v Republika Slovak, to nikto nedokázal. Môžete hovoriť, čo chce, slovenská politika je najlepší a vy ste najlepší. Ježišmaria. Ďakujem pekne, to je veľké ocenenie. Keby ste mali nejaké želanie na Maroko, môj otec je veľký podnikateľ, čo chcete vybaviť z Maroka? Ježiš, nič teraz. Máte nejaké želanie? Momentálne teda naozaj smerom na Maroko. Môžem povedať niečo Slovák divákom? Minúta. Slovák divákom. Milí Slovák diváci, ja veľmi pekne ďakujem za to, že Martinák je tak skvelý žena. Že má tak, počkať, hovorte Slovák. Že ona má imič. Prepačte, strašne sa to zahovorí, prepačte, potom si za to. Počkajte si sekunda. Môžem povedať, že naozaj Zuzana Martináková je nielen krásna žena. Nielen dobre vyzerá, ale aj to, že naozaj vie, o čom hovorí. A teraz, milí poslucháči, radio. A teraz to ste taký opálený či naboxovaný? Slnečko. Naboxovaný. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Počúvajte, tak toto bolo trojka. Ale výborná. Počujete, ale vy ste boli úplne geniálni. Ja som si fakt... Ja som si povedala 1000-krát, keď som tú reláciu pozerala, že ja toho Pročka by som spoznala, aj keby bol neviem aký. Ale viete čo... Navrite mi týkanie, prosím, aby sa naučili komunikovať. Teraz priamo prenosne, prosím vás. Tu ste politička. Dobre, tak asi ja navrhujem týkanie. Dúfam, že som... Počte to. Staršia. Ale ja som Zuzana. Zuzana, ja som Jožo. Toto je moja arabská priateľka Zuzana. Áno. Skoro som povedala, že chcem ísť do Maroka na dovolenku. Ešte šťastie, že som to nepovedala. A s ňou si konečne týkam. Dobre, takže nikdy nebudeš hovoriť nikdy. Áno? No, to už som sa naučila. Toto už ma život poučil aj bez tejto relácie, že nikdy nehovor nikdy.
a že tak ako treba byť opatrnejší, ale jedna vec ma strašne ako miatla na tom. No v nose, že som mal tie one? No. Nevedela, čo to je v nose, Nevedela som, čo to je. Teraz som rozmýšľala, čo toto je za človeka z Maroka, ktorý má nejaké čudné veci v nose. Teraz počúvaj, tá anketa vôbec nikdy nebola? Nie. Bola. Ja som poslal 1486 hlasov. Čiže tá anketa vôbec nikdy nebola. Ešte dobre, že ste sa nepýtali také otázky, že počúvali ste našu anketu a ja že jasne. Všetko dobré, záver dobrý. Síce sme nevysílali naživo, ale naozaj sme naživo spievali. A to, že Zuzana vyhrala anketu, v ktorej som jej ja jediný poslal 1400 hlasov, je veľká pravda. Prosím, vy doma zatlieskajte nielen nám, ale aj Zuzke. Tá Zuzana je výborná. To vďaka nej som sprievodca pred parlamentom. Prosím vás, ešte jednu vodu. Nie značkovú, z vodovodu, áno. Musím šetriť. Aj. Predstavte si, keď sa človek spolieha na svojich spolupracovníkov, keď si myslí, že sú čestní, že sú kamaráti. Hadov som si choval na prsiach. Asi skončím, je to možné. Prečo? Pozrite sa. Veru tak, tentokrát som sa obeťou stal ja sám. Ale musím sa priznať, že som ako všetci, ktorých som nachytal ja, o všetkom vedel. Áno, 3 mesiace dopredu a vôbec ste ma neprekvapili a všetky tie pimpance ste urobili na svár. Znie to neuveriteľne, ale Jožo Pročko sa v týchto dňoch dožíva krásneho mladíckeho veku. Veku, v ktorom sa chlapci menia na chlapov, 40-tky. A tak sme sa aj my nachytaní rozhodli, že mu jeden darček venujeme. Taký, na ktorom sa bude baviť celé Slovensko. Ty kokto, ty budeš behať, ako keby ťa medvede naháňali. Milý Jožinko, ty si sa zabával na nás, my sa dnes budeme zabávať na tebe. Veď aj ty si chcel, aby sa ľudia na nás smiali. A my teraz chceme, aby sa ľudia smiali na tebe. Všetko najlepšie! No a to čo robíte toto? Poznávate ho? Áno, to je naša obec. Jožko Pročko. Iba o dobrých 10 rokov krajší. Raz a odošť. Ale určite si ho pamätáte aj ako muža a ženu mnohých tvári. Veru tak, je to viac ako 10 rokov, čo sa Jožo venuje televíznej obrazovke a nachytávaniu iných. Ale tentokrát prišiel na Pročka mráz. Nazdar! Zár! Jožko Pročko, 40-tník a najväčší slovenský nachytávač. Zvláštne znamenie, konečne sme ťa dostali. Ahoj Jozef, poznáš to o tom džbáne a otrhnutom uchu? Aj keď posledne som ti ho chcel otrhnúť ja za to, ako si ma dobehol. Nadávku si odo mňa nepočul, na druhej strane mnohí nám to neverili, ale bola to pravda. Ty to dobre vieš. Keď sa stretávame, často hovoríš, že si iný ako ja a zdôrazňuješ to. A vieš, že tomu teraz verím? Rád si tých 20 vypípaných minút pozriem. Tak, milý Jozef, na pár minút si z môjho života aj ty urobil peklo a tento istý pocit si veľmi rád a ja doprajem. Vtedy, keď si ma dobehol, som sa veľmi zadýchčal. Mal som 2 týždne svalovú horúčku. Chodil som niekoľko dní doslova po kanáloch a hanbil som sa ako pes. Ale vieš čo? Prešlo ma to. A vieš prečo? Pretože som vedel, že raz sa ti to zlé všetko určite vráti. No a tu to máš, tak si to uži. Milý Jožko, pripravil si pre mňa stresovú situáciu a mala som možnosť na vlastnej koži vyskúšať si, čo to je konať s kratovou. Ja dúfam, že túto možnosť budeš mať aj ty. A ja preto spravím všetko. Milý Jožko, za to, že si mi rozbil auto, už sa na to nehnevám. Ale že si tým spustil lavínu ďalších dopravných nehôd, ktorých som bol účastníkom osobne ja, tak tedy som už nervy na teba začal chytať. Úpenlivo som čakal, že sa niekde vynoríš so svojimi kamerami, lenže bola to realita. Vieš, aký je to strašný pocit, keď sa ti stane niečo zlé, napríklad s autom? Dali sme hlavy dokopy, aby sme vyhútali, ako Joža nachytať. Čo navrhuješ, Ibi? Mne to je jedno. Nech behá ako koň. Mali by sme vymyslieť niečo, aby musel vyskočiť napríklad z okna na takom 5. poschodí.
To nie je zlé a predpokladám, že Danici by sa páčilo, keby akože zastrelil niekoho. Mám to. Ukradneme mu auto. Najprv bolo treba Joža vylákať z domu, aby sme všetko mohli pripraviť, lebo pasca musela byť dokonalá. Návnadou bola pracovná schôdzka. Pozrite sa, ako sa stará o to svoje autíčko. Ešte ho prišiel na rozlúčku aj pohľadkať. Ale čo by? Kontroloval dvere. A teraz sa snažil vnútiť okolo idúcej autogram. Ale nechcela. Kým Jožo čakal v kancelárii na príchod scenáristu, ktorý ho mal za úlohu vylákať, stržať a vytočiť, my sme sa u neho doma začínali maskovať. Na to môžete vziať jed, že nás nespozná. Ti ukážeme, Jožo. Pidžáma? Spočiatku bolo v Jožovej kancelárii všetko skoro normálne. Jožo úradoval a úradoval. Eda prikazoval, nakazoval a zakazoval. A hlavne čakal a čakal a čakal. No počúvaj, akademická splneníka. Jožko, prosím ťa, budem chvíľočku meškať, tu hrozná zápcha, ja neviem, čo všetci blázne sa vlečú, jak sopel po rukáve. Počúvaj, ale čakáme ťa už 15 minút. Vieš čo, sekundu, dobre? Nejakých možno 5-10 minút, už som u teba, dobre? Počúvaj ma kľudne, ďakujem ti. Buď čo ešte, ty ma tu obleješ. To je... My, bývalé Jožové obete, sme zatiaľ presne podľa plánu menili priamo u Joža doma svoj výzor. Dobre sa pozerajte, lebo takto nikoho z nás ešte nikto nikdy nevidel. A ani neuvidí. No jasné. To je kokos. Na opačnej strane Bratislavy zatiaľ stúpal adrenalín. Jožo sa už dostával do vývrtky. Či sa mu niečo nestalo? Už je to tu, už bola určite nasrdený do biela. Vajmelo sa mu niečo stať? Áno, Jožko, prosím ťa, zavolám ti, za sekundu ti zavolám, prosím, nemám teraz kedy, prosím ťa, zavolám ti za sekundu, dobre? Čo sa stalo vlastne? Čo vám povedal? Za sekundu ti zavolám. Nestalo sa mu niečo? Koľko som meškáva, ale to je 27 minút. By hotov? Ešte raz zavolám, keď to zmiením. Počúvaj, Dušo, 45 minút na to čakali, že nás pomôže. 45 minút. Čo povedal? Nemôžem, sú tu policajti, nemôžem, no tak si vysvetlím. Bučo volá. Áno, Bučo. Počúvaj, debil, je 47 minút. 47 minút po veci. Počúvaj, ty príš taký ten tvoj napúpne ho do ryti, ty zrčíš búbičku. Marina, prosím ťa. Netrpezlivosť sama, ďalší telefonátik. No, nemáme čas, nemôžeme, nedá sa nič robiť. Keď to teraz neporazí, tak už nikdy. Bučo, ty debil, hodina 15! Skončí!
Pasca je pripravená. My sme získali čas a Jožo je vytočený. A to bude, ako ešte uvidíte, veľmi dôležité. Tak sa pozerajte, či sa všetko podarí tak, ako chceme. Zdravie pristane aj po koške. Pozrite, z Kinder Bueno si môžeme parádne zazorbovať. Stačí rozbaliť Kinder Bueno a vychutnať si luxusných 10 dní zorbovania na Novom Zélande. A naviac môžeme 20 krát denne vyhrať 300 korún do mobilu. Kinder Bueno. Chuť bez ťaže. Vyzeráte skutočne vo forme. Vidieť, že viete, čo vaše telo denne potrebuje. Áno, vápnik na zdravé zuby a pevné kosti. No pravda, že horčík proti stresu. A samozrejme zinok na krásne vlasy, nechty a čistú pleť. Robíte dobre. Ale teraz je to jednoduchšie. Presne vyvážený pomer vápnika, horčíka a zinku v jednom. Na vaše zdravie a krásu. Vápnik, horčík, zinok od Nature's Bounty. Posilnenie na tretiu. Disko. Zatočte s nudou. Opávia. Tiež vás trápi časté, obtiažné a prerušované močenie. Problémy s prostatou rieši Prostenal. Unikátna kombinácia prírodných látok. Toto užívam pravidelne. A je to vyriešené. Teraz 50 plus 30 toboliek zadarmo. Možno ho chcete mať čo najväčšie. Alebo také, čo sa dobre pamätá. Alebo také, čo o vás povie viac. Vyberte si k predvoľbe 0911 číslo, aké len chcete. A navyše získate zľavu 50% na program 55 viac až do konca roka. Pre moje kamarátky, pre moju rodinu, pre individualistov, pre celé týmy, pre fanúšikov, pre tých, ktorí ľúbia alebo nelúbia, ľúbia, nelúbia, pre zamilovaných, pre bývalých, pre krásne slovenské dievčatá, pre zodpovedných, pre tých, ktorí chcú vedieť viac, pre originálnych, pre teba a pre mňa, pre všetkých od tatranských štítov až po Bratislavský hrad, pre celé Slovensko, pre nás všetkých, pre každého. Coca-Cola. Jožo prichádza domov. Ako vždy nechá auto naštartované a otvorené priamo na ulici. No nehovorím. Akurát, že dnes sa celkom nečakane a mimo plánu objavila dobrosrdečná suseda s polievkou pre Pročkovcov. Zrejme aj ona chcela Jožovi zavariť. Akurát tak rezance do tej polievky. Jediný, čo chceli Jožovi zavariť naozaj, sme predsa my. Jasné, to som si neuvedomil. Ďakujem veľmi pekne. Budem sa vám revanšovať. Ďakujeme. Dobrý deň. Díky. Videli ste? To sme mali šťastie. Keby sa bol Jožo pozrel inám, určite by si nášho zlodeja všimol. Odvážnym šťastie praje. Skôr drzý. Ešte taký bonzal, ktorý podvore. Sledujte to pozorne. V tejto chvíli sa rozhoduje o úspechu celej akcie. A už je auto naše. Ak by sa bol pohol inám, mali by sme po chlebe. Bolo to skutočne o zastrúhaný vlas. To čo bolo? No, čo by to bolo? Veď i by ti povedal, že budeš behať. Aj bez medveďa. Jožo možno tušil, že ho nachytávame, ale udalosti ho prevalcovali. A čo? Arno! Počúvaj! Niekto už do auto pre druhého. Počuješ? Kurá, nech pred okno. Radši môžu dobrať auto. Je to počúvaj. Nebraď ho.
Ale však Braňo sa máš kedy otrešie, že nie? Teraz mu čo dá? Otvoj ho! Na drece! Čo vršíš? Ne, nebolo to tu niečo z tých chlapov, čo tu boli? Tento bol slovú, ten taký zmenší. Veď tu bolo toľko ľudí. Ale kam by tam hore išiel s tým autem? Nie, to sa nezamyslí. Počkajte, aby ja nevyrazili. Ako vonku, pozeraj sa, počuj! Zima, hrozná. Tak to sme my, traja svatí za dedinu. Ale nám to svedčí. Čo poviete? Asi si zobral dobre topánky. No nemohli by sme takto aj vysielať. S fialovými štúrkami. Díky. Ha. Jožo nemal proti organizovanému spiknutiu celého štábu najmenšiu šancu. A teraz volá režisérovi. Braňo, tu je Jožo, počúvaj. Točíte ma, ukradli mi auto, počuješ? Čo ti urobili? Ukradli mi auto, povedz, pristáň, netočíme ťa, Jožko, nie sme tu. Čo točíme? Ja neviem, o čom rozprávaš, však ja idem k tebe, sme dohodnutí. Auto z predomu, počkaj na predomu, ale keď ste to vy, tak vás zabijem. A mám problém, chcel sa mi čúrať. A mám tam veľa nohavíc. A bacha, nugaty, nugat tu máš, nugat tu máš. Daj si nugaty tu máš, nugaty. Takto. Jožo volá kameramanovi. Maťo si vračí, točíte ma. Ešte ja vás čakám v grobe. Tak ideme do Topolčian. Ako hovorí klasik, človeka by zabil. Prosím vás, nevideli ste tu také veľké modré auto, taký veľký džíp? Prosím? Hore! Kde hore? Ada, počúvaj, nevolal nikto? Nie, ja idem teraz tu na, povedali mi, že auto išlo hore do lesa. Zavolám ti za chvíľu, dobre? A za odmenu sme Jožka poslali opačne. Každá rada je dobrá. Tá od právnika je na nezaplatenie. Áno? Rastio, tu je Jožo, počúvaj. Ukradli mi spred domu auto, čo mám robiť? Políciu, volaj políciu. Nečakaj, rýchlo ich volaj. No dobre, ale čo im mám povedať, rozumieš? Ja som nechal auto naštartované pred domom, otváral som si bránu. Nie je dobré, poistia sa vám postaví chrbtom, keď si tam má kľúče. A Jožovi už teraz dobre lepí. Jožo, vychutnaj si to. Hovorili sme, pomsta bude sladká. Na nás všetkých. Jožo zastavil aj dcérinu kamarátku Marušku. A kaďali šlo? Ale ešte musím pečne. No čo, videla si niečo? Nie. Ja idem teraz za ním. Počuj, volal som s Rasčontulom, povedal mi, že sme lebo že som to nechal zaparkované. Zavolaj na policaj, ale policiu zavolaj. Dobre, ja idem pozrieť, či tu niekde nie je mestské. Dobre. V tejto chvíli prosíme všetkých príslušníkov policajného zboru, aby zabudli na svoje povinnosti.
Páni policajti, nič z toho, čo vidíte, sa v skutočnosti nestalo. Jožo nikdy nelietal ako Šarkan po Rači. Jožo nikdy neporušil žiaden dopravný predpis. Stalo sa to samozrejme iba akože. Prosím vás, nevideli ste tu také veľké modré auto terénne? Nissan, taký veľký džíp. Nie, nevidela. Zatiaľ, čo Jožo naháňal auto po Rači, my už sme sa s našou korisťou vracali naspäť k nemu domov. Mimochodom, aj tú červenú sme prefarbili v počítači. Jasné. Á, čo to vidím? Jožo opäť volá režisérovi. Prisahaj, že ma netočíte. To... Ty auto. Ale čo ti šíbe, prosím ťa, ako kľudne, ukludni sa. Nič sa nejde, idem k tebe. A čo ti zmizlo? Aké auto? Ten veľký džíp mi niekto pred domu. Počkaj ma doma. No čo, také dve plné čiary. Veď nepuchli. No čo, volala si? A čo? Dobre, povedz ma, počkajú, dobre? Ja som bol až v Jure pozrieť. Idem domov, ponáhľam sa. A tachometer sme samozrejme nafilmovali na diaľnici. Nejde. Zatiaľ, čo Jožo naháňa svoje modré veľké auto po meste, ono prichádza k nemu domov a ako keby náhodou same sa zaparkuje v garáži. To je šlačka. Chalani, nevideli ste tu moje auto, to veľké modré? Ale ja som išiel hore, ale teraz dole. Dobre. Jožo sa teda po zúfalom kolečku konečne vracia domov. Dúfam, že to druhé auto zamkol. To som si vydýchol. Ahoj, prosím ťa, počúvaj, nevidel si dole, nešlo takým to moje modré auto, to keď som veľké. Modrý Nissan. Dorazil hlavný organizátor, režisér Braňo. Počúvaj, keď točíte, niečo práve sa... Čo sa tu? To bolo aj policajtov. A prišli sme aj my, aby sme Jožovi v tej zime troška podkúrili. Vážne? Ja ti to tu chcel neverím. Poď do. Máte nechať auto? Ja ti mám vyskúť to hlavne. Musíš si to mal zaujať? Poď! Horí auto. Tam horí auto. Tam. Ako? Horí auto. Tam. Ako? Horí auto. Kde? Horí auto. To tam horí. Hýbaj hore. Čo? Poď.
Sem poď hore, tu na poď hore. Hore poď, sem, hore, rýchlejšie. Dobre. To je nejaký chlapík. Zastav! Pítrčak, ho nemôžem zraziť. Počúvajte, tu hore, videli ste, jak to tam horí. Kde? Chýbaj hore. Toto je výborné. Zatiaľ, čo Jožo behá po lese, do domu sa mu nasťahujú bezdomovci. Sempo, doľava, tu hovorili tí že tu sa dá, tu je, že tu išlo to auto. Len tam nie sú žiadne koleje hore. Sempo, doľava, tu na, počkaj. Zastav tu. Ale však on sa mohol vrátiť. Zastav tu. Dobre. Chystá sa veľké finále. Aj nám už bola riadna zima. Chceli sme sa troška zohriať. Otočím sa, tu na nástup, poď. Zoberieme ho do auta toho bezdomovca, nech nám ukáže, že kde to je. Ktorého? Toho, čo ukazoval, že to horí. A kde sú? Možno musí za Kde sú? Otoč sa, tu sa otoč. A kam mám ísť teraz? Poď hore, tam oni neviem, či išli do toho domu, do toho vedľa. Oni šli možno poď za dom, lebo tam hore sú, oni majú tam hore také bungalovy. Kde mám teda ísť? Tu zastav, pred mojím domom zastav, prosím ťa. Otvoreň, ale že tam... Otočíte hora? Horí tam nejaké auto hore? A takých troch si nevidela, takých humusákov. Jožko, že humusáci, no dovoľ. Teplá garáž v zime s dobrým autom. No čo viac si môžeme prijať? Tak premýšľam, zaslúži si vôbec tú tortu? A ja si myslím, že sme mu ju mali zjesť. Neskoro. Na budúce, keď bude mať 50-ku. Pán Pročko, petíciu pre bezdomovcu. Happy birthday to you. Happy birthday to Jožo. Happy birthday to you. Pompa je sladká, Jožo. Pompa je sladká, Jožo. Sladká, Jožo môj. Pompa je sladká. Sviečky nám sviečky. Prajem ti všetko najlepšie, tak vážne opera, poďte. Všetko najlepšie, veľa zdravia, ja ťa strašne mám rád. Mám ťa strašne rád. Si sa dožil 400 rokov, ty... Hakuna Matata! A Hakuna Ki! Toto je radšej len začiatok, Joži. Joži, keď mňa môžu medvede naháňať, treba Trikrát som volal na Mašaldy, keby pristal svetosvete válke. My sme neukradol na mňa. Pukni tento nerobotu. Jožko, nenaháňal ma niekto zo sekerou a nenarútil ma skákať z okna, všetko najlepšie. Vieš, ale ja viem, že... Len ja, keby som nebol trikrát tebe volal, som ti zavolal, že ti natáčate. Raz si mi volal, Jožko. Dobre. Nedostávaš dosť, nedostávaš. Počuj ma. Maruša, ty si nehrala. Maruša, ty si nehrala. Ona sa nám tam priplietla, Maruša, ona bola úplne úžasná. Maruša. A nechal auto startovaná aj späť. Si úplne jebo. Koľko Klájnová, doktor, či ste ma odporná. Fuj, ty si odporná, je hore. Vidíš, aké to je? Jožo, pozri, tých 20 sviečok, to je za všetky tvoje obete.
Ale stalo to za to. To stalo za to máš za to. Za to všetko to máš. To bola tvoja obeť. To všetky tvoje obete. Tak ti treba, Jožo. Takto som sa cítil, keď si mne ukradol auto. Dostal to. Dostal, čo mu patrí. To, čo chceš. Kto druhému jamu kope, sám do nej spadne. Stalo sa? Videli ste? A vraj kamaráti, čo vy spravili? Ale ja sa nehnevám. Len pozrite, čo už musím robiť. Ani Nemci nechodia. Jej, dobrý deň, pani poslankyňa. Ďakujem veľmi. Ďakujem veľmi pekne. To je život. To je. Wow, ale veď to je. Ľudia! George! Wow, to je výzva. Who's that guy? Aha, sami znakomý šlavacký šut. Jozef Vilovič Rozborilovič. Poďme rýchlo preč. To je pročko. A kde je to možné? Nekončím. Wow!